Takže čaute ľudia u nového videa. Dneska to ešte vydám. Dneska je 31.12.2020. Tešte sa na nové videá. Dneska vyjdú 3 videá. Toto, potom odpaľovanie, poobedné, alebo ranné a večerné plus nočné odpaľovanie. Takže ľudia, ideme do toho. Takže čo budem odpaľovať je presne 8:57 a pôjdeme o 10:00 púšťať petardy. Takže máme tu 2x bomb, to pôjde jedna pod hrnec, 1 hodinu, potom potom 2x mini bomb, jedna tiež pôjde pod hrnec. Mám tu aj ďalšiu, potom ďalšiu bombu. Potom tu mám pirát, teda 2 piráty od Panty. Exploder 1, či Explosion 1, neviem teraz presne. Potom nejaké Doom Boomers 2, mám ich tu 5. Potom zase nejakých asi 20 pirátov, takto, tých od Panty. Potom mikro petarda, Doom Boom mikro, tak. Potom Doom Boom nano, Pico pirát z Teska. Čo tu máme? Aha, dobré. Piccolo. A toto je presne RC1 spolu 3. Potom ešte čo tu máme? 2 spolu, neviem, či som to už ukazoval. Tam ďalšie 3 Doom Boom nana. A potom 2 Explosion, či jak sa to volá? Teraz neviem presne. Toto všetko budeme odpaľovať dneska ráno s mojim bratrancom. On si doveзе svoju pyrotechniku, ja svoju. Takže máme tu nejaké pantáčka, Piccolo, Explosion, bomb, mini bomb a také. Takže u nového videa, čau.